Sväté písmo nám hovorí: Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Ticha zaznel prorocký hlas: Dnes tu stojíš a zajtra zas pôjdeš ďalej s boľavými nohami. Cesta sa nekončí, iba začína a meč bolesti pre tvojho syna 7 ráz dých ti zastaví. Sluha nie je viac ako jeho pán, sama si povedala, som služobnica kráľa. Kde si tušíš, že vyrovnať cenu hriechu bude stáť viac než len odchod z raja? Ostaneš sama, kde ste traja. Do ticha šepká starý Simeon: jeden je kráľ a len jeden je trón. A cestu k nemu vystelie aj bolesť matky. Cesta domov je dláždená kameňmi, milá Mária, ach ako veľmi prebodnú tvoje srdce. Sluha nie je viac ako jeho pán, sama si povedala, som služobnica kráľa. Kde si tušíš, že vyrovnať cenu hriechu bude stáť viac než len odchod z raja? Ostaneš sama, kde ste traja. Na toto dielo vybral si práve teba, aby si stála osamotená, bolesťou naplnená. Stalo sa to už veľmi dávno. Sotva si vieme predstaviť život v tej dobe. Možno svietilo to isté slnko, povieval rovnaký vietor ako dnes. Možno ľudia mali tie isté chyby a aj s neistotou, strachom a problémami bojovali podobne ako dnešní ľudia. Predsa sa nám príbeh mladej dievčiny môže javiť ako natoľko vzdialená udalosť, že ho vnímame len ako súčasť tradície alebo ako rozprávku s tajomnými prvkami, ktorá nás môže inšpirovať, povzbudiť. No slová hľa služobnica a tvoju vlastnú dušu prenikne meč pretvárajú legendu na skutočnosť, ktorá sa nás bytostne dotýka. Vďaka slovám hľa služobnica sa všetka neistota, všetok strach, všetky problémy premenili. Nie vo svojej podstate, ale v prežívaní. Lebo Márina pokora a odovzdanosť nám vrátili nádej. Neurčité čakanie na spásu sa zrazu stalo naplnenou skutočnosťou. A slová tvoju vlastnú dušu prenikne meč znova premieňajú podstatu utrpenia.
Isté, Mária nie je Kristus, ktorý zomiera za hriech. Mária nie je Bohom, ale je dôkazom toho, že utrpenie, ktoré spôsobil prvotný hriech, sa stáva cestou do večnosti. Mária trpí ľudsky, trpí v hlbinách svojho bytia. Nie je mučená, nie je väznená, ale ponúka Bohu svoje srdce a on ju necháva zakúšať bolesť milujúcej osoby. 7 ráz dovolil, aby jej dušu prenikol meč, aby naozaj pocítila, aké je to milovať a strácať. Mária sa predsa nepýta, nevolá, nehľadá príčiny. Z matky stáva sa matka 7 bolestná. Začal sa plniť môj vlastný kalich. Nič som vtedy ešte nevedela. Bola som mladá, plná očakávaní a celá som sa vložila do Božích dlaní. Z nich jedna vždy chráni a druhá vedie. V momente, keď som nastúpila na tú cestu, som vedela, že najmä utrpenie ma bude neustále držať bdelú a sprevádzať na ceste k večnému cieľu. Veď Pánove plány sú dokonalé. Preto mi začal plniť kalich na mojej vlastnej ceste k jeho sláve. Sväté písmo nám hovorí: po ich odchode sa Jozefovi vo sne zjavil Pánov anjel a povedal: Vstaň, vezmi so sebou dieťa a jeho matku, ujdi do Egypta a zostaň tam, kým ti nedám vedieť. Lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa a jeho matku a odišiel do Egypta. Tam zostal až do Herodesovej smrti, aby sa splnilo, čo povedal Pán ústami proroka. Z Egypta som povolal svojho syna. Krehké sú púštne kvety a ty sa o ne aj tak staráš. A hoci nie sme svätí, aj tak oči pred nami nezatváraš. Zobudím sa vlastne zajtra ráno, keď neviem, či vôbec slnko necháš výjsť. Dôverujem, Pane, nech teda príde, čo má prísť. Cez deň sa bojí mojich život a v noci bdiem v modlitbách. Vnútri nám panuje zvláštne ticho, kým okolo nás sa víri púštny prach. Povedal si, že ma zatieníš, no nie, že ma povedieš na kraj zeme. Preto mám slová žalmu na perách, že všetko nám slúži na dobre, kým ťa milujeme. Celkom cudzia krajina a aj ľudia sú tu iní. A toto je len začiatok cesty za splatenie viny. Neviem, čo všetko urobíš, veď tvoje myšlienky nepoznám. Som len obyčajný človek, mám len seba, aj to, či odovzdám. Cez deň sa bojí mojich život a v noci bdiem v modlitbách. Vnútri nám
panuje zvláštne ticho, kým okolo nás sa víri púštny prach. Povedal si, že ma zatieníš, no nie, že ma povedieš na kraj zeme. Preto mám slova žalmu na perách, že všetko nám slúži na dobré, kým ťa milujeme. Cez deň sa bojím o ich život a v noci bdiem v modlitbách. Vnútri nám panuje zvláštne ticho, kým okolo nás sa víri púštny prach. Povedal si, že ma zatieníš, no nie, že ma povedieš na kraj zeme. Preto mám slova žalmu na perách, že všetko nám slúži na dobré, kým ťa milujeme. Útek do Egypta a hľadanie malého Ježiša v chráme sú bolestiami, ktoré Mária prežívala v čase, keď ešte Ježiša držala v rukách, keď ešte mohla usmerňovať jeho kroky, keď bol ešte len dieťa. Pri úteku do Egypta ho chránila v náručí. Aký zvláštny musel byť samotný strach. Mária vedela, že Boh sám sa postará, no zodpovednosť za život malého človečika sa pretavovala do obavy, ktorá jej spôsobovala neuveriteľnú bolesť. Snáď vtedy drobný Ježiš prvý raz počul zrýchlený tlkot srdca svojej matky. O 12 rokov neskôr sa Mária predzierala davom ľudí, s úzkosťou hľadala dieťa, ktoré jej bolo zverené. Aké ťažké museli byť horúčkovité pohľady do tvári detí, pričom v žiadnej nespoznávala svojho syna. A ešte aj v momente, keď ho konečne spolu s Jozefom našla, nechápala, čo jej to vlastne hovorí, čo jej vysvetľuje. No verila, že aj táto skúsenosť má význam. Preto chápe, keď aj my hľadáme jej syna, keď ho nevieme nájsť, alebo mu nerozumieme. Učí nás, ako aj túto bolesť premieňať láskou. Len čo som uvidela jeho tvár, vlastne už vtedy, keď som cítila jeho prvý pohyb, alebo ešte skôr, keď presvietil moje vnútro. Boli sme spolu zrastení. Verila som, že všetky Božie prisľúbenia platia, no ako mama som sa bála o život svojho drobného syna. Nemôžeme čakať, že dni, čo sú už za nami, sa znovu vrátia. Sám Boh nám pripomína, že máme žiť ako On, stále tu a teraz. Nebála som sa budúceho, no môj dobrý Pán ma naučil, že aj prítomné bolí. Tak som sa nevspierala jeho vôli ani na ceste do Egypta, ani pri hľadaní vtedy cez sviatky. Boh snáď videl, že ma tá bolesť celkom spaľuje a prijal ju za obetu. Boli sme spolu zrastení, hoci ja som sa narodila pre neho a on celému svetu. Opäť počúvajme slová Svätého písma. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka,
sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Tvojej tvári vpísané je viac než na tisíckach stránok. A my sme príliš veľkí, príliš silní, aby sme zachytili v tichu Eliášov Vánok. Ciest je mnoho, no ktorá je tá správna, na ktorej budem pevne stáť, až sa raz skúsim obzrieť. Veď svoj čas má kráčať a aj zastať, svoj čas má rásť a svoj čas dozrieť. Svoj pokoj vám dávam, ako nedá ho nik iný. Ešte odpustenie a potom pribijete viny spolu s ním. V tvojej tvári vpísané je viac než na tisíckach stránok. My sme príliš veľkí, príliš silní, aby sme zachytili v tichu Eliášov Vánok. Ciest je mnoho, no ktorá je tá správna, na ktorej budem pevne stáť, až sa raz skúsim obzrieť. Veď svoj čas má kráčať a aj zastať, svoj čas má rásť a svoj čas dozrieť. Svoj pokoj vám dávam, ako nedá ho nik iný. A ešte odpustenie a potom pribijete viny spolu s ním. Svoj pokoj vám dával, ako nedá ho nik iný. A ešte odpustenie a potom pribijete viny spolu s ním. Hľa človek, povedal Pilát ešte dole v meste. Žena, hľa tvoj syn, povedal Ježiš z kríža. Áno, Mária, hľa tvoj syn, tu visí, nemá kam ujsť. Ty ho nemôžeš schovať, nemôžeš ho prikryť.
Nemôžeš zahaliť jeho nahé telo. Pred 3 rokmi odišiel z domu. Áno, bol dospelý. A aj tento kalich utrpenia sa rozhodol piť dobrovoľne. Nik ho nenútil. Vieš, že to tak musí byť a predsa by si bola radšej, keby si mohla vziať jeho mučenie na seba. Ktorá matka by si v takej chvíli neprijala podobnú vec? No Mária sa len sklonila pod kríž a do náručia jej vložili nehybné, krvou prikryté telo a v okamihu jej pred očami prebehli všetky spomienky, všetky chvíle od zvestovania, narodenia až po stretnutie na krížovej ceste. Smrť a ticho prítomnosti. A opäť myslela na to, že prítomné bolí. Mala pocit, ako by tam vtedy nikto nestál. Ako by mala zase len pre seba chvíľku s ním. Veď na rukách ho držala naposledy pred mnohými rokmi. A Kristus s ňou bol aj nebol. Dobrý Bože, ako chladno je mi. Aký sa zdáš občas nepočujúci a nemý, keď človek prosí. Môj syn na Golgotu vlečie kríž. Nebudeme si klamať, vedel si to. A ja som to chvíľu tušila. Som ozaj vďačná za všetko, čo som prežila, no teraz cítim Simeonov meč. Mlčím, ako aj predtým. Lenže pred rokmi som mala vnútri mnohé otázky. Teraz sa všetky vyparili. Všetky sú zrazu preč. Pribíjajú ho. Predo mnou umiera. A ja som tu, pri jeho nohách. Tak veľmi ťa, Bože, bolíme, že visí zrastený s drevom. Pôjdem teda v jeho stopách. Čokoľvek urobím, stále platí moje áno. Je presne také, aké bolo pred rokmi. Aj on ako pred rokmi mi teraz leží na rukách. Očakávaný prorokmi. Tak si to chcel? Snáď sa cítim ponížená, ako matka, ako žena. Vzali predsa tvoj dar. Premeň aj mňa na oltár. Budem ti slúžiť, kým som tu. Verím. Syna si vzal späť, ale nie to, čo si mi dal spolu s ním na začiatku. Tvoju istotu. Slovo Svätého písma. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s vonavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Dajte mi do rúk bielu látku, urobme všetko po poriadku. Natrime telo, zavíme ho do plachiet. Na rukách ešte mám jeho krv, hoci už hodiny nekvapká. Stále mi v ušiach znie matka Ján, Ján, hľa matka.
Mnohí budú vravieť, Boh je mŕtvý, už nežije. Veľmi by som teraz chcela cítiť niečo iné, miesto neho pretrpieť pašie. Nie som človek prvý, čo nechápe svoju rolu v Božom pláne, aj keď mi to srdce na prach drví, na kúsky láme. Skláňam sa k tebe s úctou, ako mudrci z východu. Po rukách mi steká olej, držím ho plnú nádobu. Aké zvláštne je tvoje nehybné telo, mŕtva tvár. Ešte pred týždňom si s nami jedol, si sa s nami smial. Mnohí budú vravieť, Boh je mŕtvý, už nežije. Veľmi by som teraz chcela cítiť niečo iné, miesto neho pretrpieť pašie. Ktorý Boh by vzal jediného syna matke, len náš, ktorý je svätý, lebo vedel, že len tak nás zachráni, spojí opäť naše svety. Dajte mi do rúk bielu látku, urobme všetko po poriadku. Natrime telo, zavíme ho do plachiet. Prvá a posledná bolesť sú na prvý pohľad rámcom, ako by obkolesovali tie ostatné. Ako by tvorili len vstup a výstup na Márinej ceste utrpenia. Obe bolesti sú však zvlášť tajomné. Proroctvo ako také je neuchopiteľné. Boh skrze neho Márii naznačil, že jej život bude plný bolesti a trápenia. Ale celý výjav tej chvíle prorokovania jej naznačil zvláštnosť okamihu. Starý Simeon, ktorý dúfal, že uvidí Spasiteľa, sa v momente svojej veľkej radosti skláňa k mladúčkej, neskúsenej Márii a oznamuje jej práve utrpenie. Ich stretnutie akoby nabralo nečakaný spád. Akoby aj tento dotyk staroby s mladosťou, proroctva s ľudským načúvaním, bol obrazom opätovného spájania sa neba so zemou a zároveň náznakom skutočnosti, že očakávanú radosť z večnosti, z otvoreného raja, bude predchádzať veľké utrpenie. Na opačnom konci stojí Márina bolesť pri ukladaní Ježišovho tela do hrobu. Nehybné, doráňané telo, z ktorého zmizol život, uložili na studený kameň. Bolesť matky zo straty dieťaťa dokáže obsiahnuť asi len žena, ktorej sa stalo to isté. Sväté písmo nehovorí o Máriných myšlienkach alebo pocitoch, no sama snáď cíti, že ten moment bol završením jej bolesti. Nič horšie jej synovi nemohli urobiť. Viac mu nemohli vziať. Horšie ho nemohli potupiť. Stojí pri jeho boku v tichu, ktoré otvára priepas medzi ľudskosťou a dokonalým, spravodlivým, Božím plánom spásy. A presne tu, ako by sa vracala opäť na začiatok. Ako by bol opäť zjavný rozdiel medzi malosťou človeka a zmýšľaním Boha. No Mária ako odovzdaná žena určite nestrácala nádej a vieru vo všetky Božie rozhodnutia.
ticho je. Tichšie než kedykoľvek predtým. Piesok sa prestal presýpať a voda padá pomalšie. Slnko je ešte stále tmavé. Všetko na svete cíti, že môj najmilší sa uložil na spánok za kameňom. A ja práve teraz nemám chuť mlčať. Najradšej by som požadovala vysvetlenie. Ale nevládzem inak. Iba nerušiť slzy. Dobrý Bože, boľavé je toto nekonečné bdenie a čakanie na splnenú úlohu. Zvlášť, keď tu stojím úplne sama. Všetky moje detské priania som zanechala vtedy, keď prišiel anjel. Teraz zanechávam aj priania matky, veď už nemám dieťa. Preto ma vložil do rúk Jána, lebo premenené trápenia vždy svietia tým, ktorí to potrebujú. Len je ticho. Tichšie než kedykoľvek predtým. Lebo on zaspal a ja nespím. Ani posledná z Máriných bolestí ju nenecháva nečinnú či zlomenú. Mária ostáva s učeníkmi a rovnako ako oni čaká, čo sa bude diať ďalej. Nik by jej nevyčítal, keby sa uzavrela, keby zanevrela. No Mária nahrádza Evu vo všetkom, aj vo vytrvalosti a ochote plniť vôľu Pána. Vie, že áno, ktorému dala, sa neskončilo pod Kristovým krížom, ani pri jeho hrobe. Že pokračuje aj za hranice jeho života a jej očakávaní a plánov. Kedysi ju anjel pozdravil slovami: Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. No Boh vedel, že bude nielen plná jeho milosti, ale aj naplnená bolesťou. Stalo sa to už veľmi dávno. Sotva si vieme predstaviť život v tej dobe. Možno svietilo to isté slnko a povieval rovnaký vietor ako dnes. A možno ľudia mali tie isté chyby a aj s neistotou, strachom a problémami bojovali podobne ako dnešní ľudia. No život dievčiny sa k nám dnes, teraz približuje ako pomoc sedembolestnej matky a ženy naplnenej. Sedem ráz som v duchu kľačala celkom na kolenách. 7 ráz som myslela, že už nebudem vládať pokračovať, že je to koniec, že viac už nedokážem. No Boh si ma chránil, ako všetkých, ktorých viaže sľubom a ktorým sám niečo prisľúbi. 7 ráz, aby som bola celkom bolesti plná. 7 ráz som bola nástrojom, aby Boh ukázal, že spĺňa svoje slová. 7 ráz, aby aj moja láska bola vždy plnšia, tá istá a predsa nová. 7 ráz sa ešte potvrdilo, že po svojom prvom súhlase som ostala celkom premenená. Milosti plná, bolesťou naplnená.
dlani, do ktorých by si vložil toľko lásky, toľko nehy. Niet človeka, ktorý by spájal spletité cesty, vzdialené brehy, tak ako ona. Život podpísal náruč jazvami svojou dýkou, kým ostatní unikajú s veľkým strachom a s krikom ona stojí. Túži ťa chrániť, ako kedysi strážila ťa pod srdcom sama. Milovaný, milovaná. Niet slov, ktorými ťa svet zviaže, kým je tu ona, ktorá upokojí. A keď sa ocitneš sám proti sebe, ona jediná je v boji spolu s tebou. Niet múdrosti toľkej v knihách, ako v srdci jednoduchej ženy. Aj v tvojej samote najlepšie ťa chápe, ustojí všetky tvoje zmeny, hoci ju bolia. Túži ťa chrániť, ako kedysi strážila ťa pod srdcom sama. Milovaný, milovaná. Ďakuje nebu za teba, vždy keď povieš, tu som mama. Milovaný, milovaná. To bola teda Poetika muzika, program Naplnená. Ďakujeme pekne.